Ja pri novom videu ešte ten jeden kamarát nepríde, lebo má u seba takého jedného kamaráta. No a pôjdeme sa odtiaľ, rýchlo sa pôjdem taďaľ, idem a už ideme aj na video. Tak. Aurel, daj to! Aurel! Ide menší strih, ideme Aurel, poď, dáš to! Aurel! Aurel, do toho! Aurel, do toho! Nezabudnite dať like a odber. Veľmi nám to pomôže v našej tvorbe. Áno. Tak, sme pri konci videa. Dúfam, že vám sa video páčilo a uvidíme sa pri novom videu. Dávajte lajky a odbery. Čaute. Ahojte.